A tí dvaja sú úplne odlišní, ktorí nie sú schopní si naplňať svoje túžby, svoje potreby, nepomôžu si tým. Čiže jednoducho, aby sme chápali rebičky hodnot, aké sú tam. Tretia vec, čo je potrebné si uvedomiť, aký človek má svetonázor. Čo on žije, v čo verí. Otázka vierovyznania. To je veľmi dôležité, lebo harmónia, tí dvaja majú spolu deti totiž to, nielen spolu žiť, aj deti vychovávať. A deťom chcú dať to najlepšie, čo majú v sebe. Podľa svojho svedomia a podľa svojho presvedčenia. A keď toto nemôžu urobiť, potom vznikajú zranenia medzi nimi. Preto jasne tie veci si vyriešiť, aby neboli problémy, potom sa to rozpadáva. Čo mám pocit, že zostal sám. Ten druhý človek nemá pre neho pochopenie. Dievča, dáme tomu, je veriace, on je ateista. A bude kričať, kam chodíš zasa v nedeľu do kostola? Si myslí, že ona sa chodí kultúrne vyžívať. On pôjde na futbal, sa vyreve a tiež sa športovo vyžije, hej? A každý má svoje. Ale nevie pochopiť, že to je niečo iné a nie kultúrne vyžitie. To je jej presvedčenie, jej život. Čiže to nie je nejaká príslušnosť k nejakej, strane alebo čo. To je jednoducho život človeka, ktorý formuje, vedie. A posledná vec, si uvedomiť, že sú tam aj zlozvyky. Tie musíš prijať. On sa nezmení. Tiež hovorí, on sa zmení. Nezmení. Nezmeníš ho. Ty s tým počítaj, keď s ním vytváraš vzťah, že taký bude vždy. Aký to ešte horší. Lebo potom posúbaš, sú tie zlozvyky 5-násobne väčšie. Jednoducho ho nezmeníš. Musíš prijať, že je taký. Nebude iný. Nechcem rozprávať na rovinu, že prečo. Pardon, že aký môže byť rozličný. Hej? Si stále rype v nose, jednoducho musí to prijať. Jednoducho, hej? Bude taký. Celý život si predstav, budeš to pri ňom trpieť. Hej? Nezmeníš ho. Až keď sa zmení, môže s ním vytvoriť vzťah. Hneď teraz s tým vzťah, že ja ho zmením, nič ho nezmeníš, skončíš na psychiatrii nakoniec. Hej? Zistíš, že to nie je môj Jano, ktoré som si brala. Sa stáva. Po roku príde také vytrestenie, také facky, že človek zistí, že sú tým človekom. Som poznal 2 manželov, ktorí hovoria, my 5 rokov žijeme v jednom dome pod jednou strechou, máme 2 deti. My sme cudzí ľudia pre seba. My sme sa brali po nejakej zábave, bo sme čakali dieťa, ale my sme cudzí ľudia. Oni nevedia spolu komunikovať. Sú cudzí ľudia. Nevedia sa prijať. Tam nie je lásky. Hej? Mne tak veľmi ľúto, keď vznikajú vzťahy bez lásky, lebo tí ľudia, viete, napríklad, keď sa niekto v úvodzovkách musí brať, a to vôbec netvrdím, že sa musí. To, že čaká dieťa, to ešte neznamená, že musia sa brať. To dieťa bude za to trpieť. Pre nerozumnosti dospelých ľudí. Oni nemajú pocit slobody, keď vstúpia do vzťahu. Pretože príde kríza a pri kríze sa stáva, že ideme na koreň. Prečo sme sa brali? Keď chcem napríklad pomôcť manželskému vzťahu, aby sa uzdravili, stále im kládiem otázku. Prečo ste sa brali? A oni povedia, veď sme sa ľúbili, sme boli mladí, pekní. Ľúbili sme sa. Fakt? Dobre. A keď tam bude to, že bolo dieťa, ešte vykričí, ty si dával pozor. Po rokoch povedia, sa hádajú stále a budú si vyťahovať ešte toto, že čakali dieťa. A vtedy povedali, my sa máme radi, my sa berieme, my sa máme radi. A ak príde kríza, sa k tomu nepriznajú. Že sa brali zle. Rozumiete? Vyťahnú všetko. To tvoja rodina bola taká, toto rozumieš, tam všetko, že sa vyťahne. Všetká špina, čo sa dá, a ešte aj toto sa vyťahne. Čiže keď boli mladí, si všetko sľubovali a keď prišla realita, potom má problém prežiť vzťah, manželstvo. Príde kríza a rozpadne sa. Preto vznikajú rozvody. Preto byť slobodne bez žiadneho takého tlaku. Žiaden zlák. Čiže, vidíte, prvé puto je rozumové. Druhé puto je citové. Tam je potrebné, že tam je dôležitý čas. Čas. Všetko má čas. Keby ti chlapec povedal po 2 týždňoch, ľúbim ťa, kľudne mu to môžeš otrepať o hlavu. Povieš, vieš čo? Môžeš povedať, že páčiš sa mi. To hej, to aj z fotografie môže byť pekné, nie? Nie na prvý pohľad. Hej? Láska na prvý pohľad. Páčiš sa mi. Môžeš mi povedať, že ťa priťahuje moje telo. To je v poriadku, si zdravý, hej? Ale to neznamená, že ma máš rád. Preto ty ešte nevieš, kto som. Ty môžeš mať iba rád predstavu o mne. Ty máš iba predstavu za 2 týždne, ale nevieš, kto som. Pol roka aj mal to človek, to povedal, že ľúbim ťa, ešte nevie, koho ľúbim. Povedať môže, ale nevie, čo hovorí. Lebo sa smejeme, že, viete, po rokoch, keď uvidíte, vyťahnete svoje listy zamilované, čo ste písali, hej? Vy sa nebudete čudovať, že ste ich písali, ale sa budete čudovať, že komu ste ich písali. Preto vám hovorím, že treba si dať pozor na to, hej, aby ste v živote nemuseli sa čudovať, že komu si je to možné. A tebe som také listy písal, to neverím. Že sa poznám jak staré papuče už potom, hej, nevedia pochopiť, že oni si mohli niekedy takí byť milučky. Čiže preto má čas. City, to je bublina, splánie, prasneš prázdno.
Preto má čas ružové okuliare, počkať, kým človek vytriezvie. A tretie puto je telesné. Telesné puto má meno sloboda. Prečo? Oni ho 8 rokov posilňovali. 8 rokov žili sexuálne. Keď po 8 rokoch prestali, zistili, že k sebe vôbec nejdu. Dotedy nezistili, lebo boli slepí. Telo to je slepota. Vášeň, slepota. Rozumov absolútne. Zistili, že nejdu k sebe. Citovo. Oni vlastne si uvedomili, že vlastne nevytvorili zväzok lásky, ale spolok obopolných služieb. Ja tebe, ty mne. Ona mala akože muža, o ktorého sa opierala, nebol to jej manžel. To bola lož. A on, keďže mal potrebu, ona mu to robila ako manželka. A on vlastne mal sexuálnu potrebu, preto vytvorili fiktívny vzťah. Preto stačilo, že rozťahli sexuálny život a rozpadávajú sa vzťahy. Preto mnohé vzťahy stoja na sexe. Ale či vydržia celý život žiť so sexom iba, to je otázka. Lebo sex to je niečo posvetné. To nie je masturbácia. Mnohí manželia iba masturbujú. Oni majú pomer, ale majú iný motív pre to milovanie. Tam nie je túžba darovať sa, ale uspokojiť sa. Každý sám seba. Rozumiete? To znamená, že obopolná služba, ale nie sex. Sex je láska. Toto nie je sex, to je deformácia sexu. To je to okyptenie sexu. To je to, keď človek sa stáva sexuálnym mrzákom. Veľmi veľa je ľudí zranených. On nevie sa milovať. Prečo? Muž je zrelý pre sexuálny život vo veku 23 až 27 rokov. To je vek, kedy muž vyzrieva pre sexuálny život. Keď začne sexuálny život skôr, sa mu vymknú pudy z rúk a on sa stáva závislým a nevie dozrieť pre sexuálny život. To znamená, že nebude schopný. Bude schopný, ale nebude vedieť viesť sexuálny život. Aj manželstvá, ktoré vznikajú skoro, 20 ročne sa berú. Takéto manželstvá aj sexuálny život býva dosť telesný, dosť pudový, rozumiete? Telesný. Lebo ešte on nie je vyzretý na to, aby dokázal svoje telo ovládať. Častokrát je vedený telom, ale nevie byť vedený láskou. Preto, lebo ešte nevyzrel na to, aby vedel svoje telo ovládať, aby to zvládol. Preto muž potrebuje vyzrieť, aby sa naučil ovládať svoje telo. To je presne, dievča povie, viete, môj chlapec, on je chlap, on potrebuje sex. Hovorím, Zlatko, až bude tvojim manželom a pol roka nebudete mať pomer. Aj rok, keď je ochorie manželka. Čo potom? Posledša ku susedke, lebo je chlap? Ak sa on teraz nevie ovládať, myslíš si, že budete sa vedieť ovládať v manželstve? Pozri sa, ja to poviem inač. Som povedal, dievča, že slzy do vankúša ťa pripravuje, aby si bola dobrou manželkou. Je to tak? Cez slzy sa naučíš, čo je to láska, čo je to obeta. Pýtam sa, dievčaťa, niekto musí tú manželskú lásku skropiť slzami. A ženy zvyčajne sú tie, čo viac skropia. Pýtam sa, a chceš, aby tvoj manžel a zdareval namiesto teba? Nie, radšej nie, to nech on nereve, lebo konec. Reve celá rodina. Hej. A radšej povie, že nie, radšej nereve, ja si poplačem a hotovo. Ideme, ja to obetujem. Pretože ona je veľmi citlivá, on sa tie veci dokáže. Radšej zobrať na seba tie slzy. Jednoducho, slzy je príprav do manželstva, podobne ako menzes pripravuje dievča do materstva. Prečo? Dievča, nejaká 7-čka, 8-čka, má veľký problém, ona by sa byť chlapcom. Oni majú také starosti, také problémy, on sa cíti handicapovaný, je to prijať. Až potom dozrieva preto to seba prijatie. Prečo prichádzajú problémy menštruačné v takomto veku? Prečo dievča túži po chlapcovi, má 16 a už po večeroch páče do vankúša? A možno aj mladšia. A pritom má čas. Pozeráme tu na vek, bolo napísané 20 rokov, tak vtedy ešte sa narevem, hej. Prečo prichádzajú túžby skôr? Prečo skôr sú tie túžby? A prečo? Lebo to ťa pripravuje, aby si pekne za tie roky učila tišiť svoje srdce a slz, aby bolo viac, áno? Podobne aj menštruácia. Keby prišla menštruácia v 20-ke, keď sa idem vydávať, by si nedala čo s tým urobiť. A pekne príde od malička, si to zvykneš, pekne, a už to bereš ako nič normálne, to je súčasť tvojho ženského života. Bereš to ako nie niečo, nejaký handicap, nejaké poníženie, ale tvoj deň. To sú tvoje dni, ktoré majú byť v očiach mužov stále vzácne. Ja vám poviem, ja stále prejavím úctu žene, keď viem, že má svoje dni. Lebo jej to patrí. Žena, keď má menzes a je v nohaviciach,
sa cíti viac handicapovaná ako v sukni. Pretože nohavice sú viac mužským oblečením a sebestačnejším. Pričom žena v sukni cíti trošku obmedzenie. Hej, uša sukňa, pomášenko, to všetko. A cíti to obmedzenie slabosti. Lebo predsa len v sukni je krehkejšia. A práve to je výhoda, že keď má svoje dni, ona sa utieka k tej krehkosti ženy. Jednoducho, ona má na to právo. Jasné? A ona si dá sukňu a je v tichu. Pracuje, kľudne pracuje a ona vie, že má svoje dni a tá sukňa jej pomáha prijať samu seba aj tieto dni. A sa nepodceňuje. Keď sa nohavice, môže mať problém podceňovania, lebo umelo bojuje proti tomuto handicapu, ktorý on na tej cíti a pritom to nemusí byť handicap. Len toto je, že ona to prežíva. Ale to sú už drobnosti psychiky. To by sa dalo o tom rozobrať ešte drobnejšie, ale to len dievčatá, myslím, že môžete nad tým rozmýšľať. Skúste to. Keď máš svoje dni, vezmi si sukňu. Menštruácia pripravuje dievča, aby z nej bola dobrá matka. Pretože starať sa o dieťa, to nie len tak. Ona sa práve týmto, že sa stará o seba ako o to dieťa, pripravuje starať o dieťa. Jednoducho, ona si viac musí dbať na hygienu, viac si tie veci uvedomuje, že jednoducho tomu povolaná a ona sa naučí tej krehkosti ženy, vnímaniu svojej krásy, poslania matky. A preto cez dar prijatia materstva ona prijíma samu seba. Žena bez prijatia materstva nevie byť ženou, lebo materstvo je prameňom ženskosti, jej krásy, obety a lásky. Preto je tak dôležitý dar materstva. Muži majú tiež prípravu? Ani jednu, ani druhú. Trošku si tam majú problém, hej, ale menzes určite nie. Ale majú svoju prípravu do manželstva a to je práve to sebaovládanie. Chlapec, aby bol z neho správny manžel a milujúci otec, potrebuje naučiť sa ovládať svoje telo. Aby ho dokázal držať na úzde. Áno, viem, to je moja manželka, ľúbim ju. A keď sa toto nenaučí, veľmi ťažko zvláda manželskú úlohu aj otcovskú manželstve. Čiže pozor, tvoj chlapec je chlap potrebuje sex, keď sa nevie zvládnuť teraz, ako sa bude vedieť potom ovládať? Čiže manželská vernosť sa žije už pred manželstvom. Preto chlapec má tiež problémy, prídu a koľko má, 13 rokov a už má problém, hej? Telesný problém. A u muža je sexuálna príťažlivosť veľmi silná, túžby telesné. A on sa cez toto učí ovládať svoje telo a aj potom sa mohol totálne darovať manželke, aby prijať do svojho života ako milovanú a ctenú, nepoužívanú. Ano. Toto je vlastne cesta mužnosti, dozrievania mužskej lásky. Čiže, vidíte, tretie puto je sloboda. Dievča mi hovorí, rok a pol žije s chlapcom sexuálne, ona je slobodná stále. Po pol hodine mi hovorí, viete, máte pravdu, jak sme urobili prvý styk, od tej som neslobodná. Tak mi povedz, aký je. Stále ho chválila, sme sa viackrát stretávali, jaký má super chlapca. A až teraz, jak sa jej to priznala, začala rozprávať. Zistila som, že chodím na disku aj bezo mňa. Toľko som ho prosila, prestal piť a stále pije. A mám taký dojem, že v poslednú dobu ku mne chodí už len kvôli sexu. Doteraz som bránila všetko. A až teraz sa prejavila. Pretože žena, keď dovolí trácať slobodu a začína seba ona začne klamať. Ona povie, neľutuje to. Samozrejme, že neľutuje, pretože nevie to vrátiť späť. Keby to vedela, tak by to hneď vrátila. Ale nemôže ľutovať, pretože by musela podať, že to je urobá niečo nesprávne. Partia dievčat sa chváli na ulici, že aké majú skúsenosti sexuálne. Dve z nich potom idú po jednej ulici, bývajú na jednej ulici a jedna druhej hovorí, vieš čo? To vôbec nie je pravda, čo sme pred chvíľkou rozprávali. My sme sa iba utešovali. Ja ti strašne zavidím tvoje panenstvo, prosím ťa, chráň si ho. Keď som mohla, tak som si ho chránila. Preto vám hovorím, keď sa dievča chváli, aké má skúsenosti, ona sa iba utešuje. Ona sa nemá čím chváliť. Len chce byť víťazom. Hovorí sa, že žena je tvor, ktorý chce byť stále víťazom, aj keď po 4, ale so vstyčenou hlavou. Musí byť víťazom. Preto to je to, že má problém prijať. Ale dievča, kým nepríjmeš, ani nevyhráš. Môžeš celý život klamať. Hej, môžeš celý život klamať. Ale dievča po takej prednáške má 15, príde za mamou, mama, a ako to bolo s ockom? A mama, ťažké chvíle. Tá vieš, my sme to s ockom nezvládli. Začali sme pred manželstvom sexuálny život. A čo, mami, ľutuješ to? Nie. Mamka, a ja mám tak. Vieš čo, radšej nie.